Ahojte, ja som Daniel a som ilustrátor knihy Martin, ten má všetkých rád, ktorú napísala Helena Veselá Himičová, moja mama. Pamätám sa, ako mama čítala mne a mojim súrodencom jej rozprávku ako príbeh na dobrú noc, keď sme boli mladší. Keď som mal 9 rokov, takže tak 2014, som ako prekvapenie jej urobil ilustrácie pre tú rozprávku. A teraz je to publikované. Keď sa pozriem na tú rozprávku a na jej kresby, vidím časti seba a mojich súrodencov v Martinovi a jeho rodine. Martin je obyčajný chlapec, ktorý je plný lásky a zvedavosti, ale má také smiešné vlasy, ktoré každý deň sa mu menia a ho nechcú poslúchať. Každý deň z toho urobí dobrodružstvo a nejakú hru si z toho vymyslí. Ako tu, v útorok mu stoja všetky v pozore, ako vojaci. A ten deň si povie, že bude sa hrať na námorného kapitána. Ja som vždy mal rád kresliť a teraz, 10 rokov potom, ako som tie ilustrácie urobil, študujem v Holandsku na univerzite v Rotterdame ilustráciu. Som veľmi šťastný, že môžem ďalej robiť to, čo mňa baví a to, čo mám rád. A som šťastný aj preto, že teraz aj vy si môžete prečítať Martina ako rozprávku na dobrú noc, ako moja mama hovorí, pre deti i dospelých. A môžete si užiť rovnaké čarovné chvíle, ako ja a moji súrodenci sme si užili, keď nám to mama čítala ako rozprávku na dobrú noc.